Čaute! Nová kolekcia, prvá časť. Tak poďme na to. Pozrite. Krásne, elegantné nohavice, brutálna farba, výrazná červená. K tomu, to sú už také jarné, letné farby. K tomu takáto bledučko-rúžová, nádherné farby, proste brutálne, elegantný štýl nohavíc. Postupne nahodíme na e-shop. Potom som si pre vás prichystal. Pozrite, krásna košela. Máme ich dvoch farbách, bielej, čiernej. S kravatou, zozadu, krásny strih, jak si môžete všimnúť. Je takého oversize strihu, takže krásny model. Odporúčam dobre prečítať na e-shope, ako odporúčame veľkosť. A postupne nahodíme na e-shop. Potom som si ešte pre vás prichystal náš bestseller Grabnesser Mikina v spolupráci s Vis-a-Vis s maminou. Krásny, brutálny model, poznáte. Nádherná červená farba, tiež postupne nahodíme na e-shop a potom som si pre vás prichystal, pozrite tieto nádherné, elegantné šaty, krásne, budú tvoriť krásnu postavu, tá suknička úplne brutálna, tiež postupne nahodíme na e-shop a potom mám pre vás, pozrite, riadneho geparda, to musí byť, pozrite, štýlové tepláčky, sú úplne také tenké, krásny strih širší na gumu, imperiálky, k tomu mikina. Dovnútra môžete dať tričko, pod tú košelu, bude to vyzerať úplne super, mikina s kapucňou. Nádherný model, ktorý postupne nahodíme na e-shop, takže večer ešte ďalšie novinky predstavím. Čaute!